Vždy, keď niečo začnem robiť, tak sa proste dostanem s tým na to prvé miesto. To je čistota diamantu, že vyššia už neexistuje. Božiaľo! Strašne nemám rád rap so živými nástrojmi. Určite som mainstream, jeden z hlavných prúdov mainstreamu. Milión plus ma volajú celý, milión plus ma volá Strejdo. Povedalo, že tento track otvoril na toľko oči, že prestala robiť escort. A ja som strašne som rád, že nikto nezomrel. Čaute, práve sledujete All Black Talk. Je mi cťou dnes u nás v štúdiu privítať Separa. Čau, dobrý vitaj. Dobrý deň. Prosím ťa, my sme sa dohadovali na 10. hodinu ráno a ja som si najskôr vravela, že či to pre teba nebude skoro. Takže ako si ty s ránami? Si ranné vtáča? Vieš, ja normálne bežne stávam doma okolo 8. Ja mám pocit, že ty si kedysi dávnejšie hovoril v rozhovore, že stávaš o 3. po obede a chodíš spať v noci, takže už sa ti to zmenilo, ten rytmus. Deti. K deti a akoby zistil som, že mi strašne veľa ujde z dňa, keď stanem neskoro. A predtým som bol taký, že som hrával plejko ešte a tak. A teraz ma, že plejko, že vôbec nebaví, že som sa to pokúsil zapnúť po strašne dlhej dobe a nome po 10 minútach som si pripadal, že prečo to robím. Čiže už si z toho vyrástol. No, úplne. No. Čiže radšej stanem ráno, vybavím si do obeda plno vecí a potom po obede, keď mám decka, lebo ich mám s Tínou na stredačku. Po týždni, nie? Po týždňoch, áno. Takže po obede už som potom s nimi a krúžky a veci, takže ich musím rozvážať jak taxikár a potom riešime úlohy a takéto tieto bežné veci. A tým, že ten rytmus v tom týždni sa ti tak nastaví, tak ten druhý týždeň už zostanem tak, aby som sa potom nemusel prenastavovať znova do toho týždňa, kedy sú decka. Takže stávam nomež na 8 každý deň. Ty máš teraz vonku novú dosku, ďalšia tvoja solová doska na krku, Flow de Mort. A keďže si po vydaní tej dosky, tak teraz sa ti ten režim skľudnil, alebo naopak to máš stále nabité, ten denný režim? Vieš čo, ono paradoxne po albume zase prichádzajú takéto povinnosti. A keď chceš ten album jakoby odpromovať a tak, tak alebo to do turné k albumu, tak behaš po týchto veciach a potom cez víkendy je samozrejme túr. A čo je celkom záhul v môjom prípade, keďže nemám tie show postavené na tom, že stojím a mám na stojane mikrofón a recitujem, ale proste fakt mi tam dosť drbe. Strašne veľa reperov tvrdí, že nemá na nič čas a že furt sú vyťažení a neviem čo. Ja si myslím, že som jeden z tých najvyťaženejších a furt mám čas. Proste to si vieš spraviť, keď chceš. Je to o prioritách. Úplne. Album trhá rekordy, má strašne dobré odozvy od fanúšikov. Ale vieš čo, to je tá jedna strana mince a tá druhá strana mince si ty. Tak ma zaujíma, do akej miery tento album naplnil teba po nejakej kreatívnej stránke. No ja som, keď som ho začínal robiť, tak som prišiel do štúdia k Matejovi Strákovi, kde nahrávam už asi 8 rokov, alebo 9-10, neviem, dlho. A začal som ho robiť a zostal som najprv v takom záseku, že spravil som album OG predtým, ktorý je akože za mňa masterpiece. A mal som taký zásek, že to musím prekonať, akoby, aby som sa nedal do nejakej regresie a nevedel som vlastne, čo chcem robiť. No a potom som len zohnal hudby, dal som takú akože výzvu pre producentov na Instagram, nech mi posielajú balíky hudobné. A ono z tých hudieb, ktoré som povyberal, tak vznikol koncept akoby toho, že jak to teraz znie. A chcel som tam hlavne to, aby som repoval do hudieb, do ktorých som predtým nerepoval. To je prvá vec. Druhá vec, že som tam chcel nejakých hostí, s ktorými som nemal veci. A nakoniec z toho vyšlo dosť veľa tanečných pesničiek, čo je za mňa niečo, v čom som nebol úplne doma. A pre mňa je to výzva vždycky robiť akoby tracky, ktoré som ešte nerobil, nájsť tam proste flow a frázovanie, ktoré som predtým nerobil. A podľa mňa to vyšlo super, teda aj podľa ohlasov to tak vyzerá. Takže ja som s tým albumom veľmi spokojný a tá kreatíva u mňa, ja som zástanca toho, že keď niečo trvá dlho, tak už je to silené. Čiže zo mňa to proste vypadlo za pár mesiacov, že ja tie albumy reálne vždycky robím alebo urobím celé za 3-4 mesiace. Niekto robí album 2-3 roky. Veš, takže ja som spravil za 2-3 mesiace akoby celkový ten album a mesiac sme sa potom hrali so zvukom, lebo sme to vlastne donahrávali strašne dlho pred koncom, pred deadlineom, kedy som to musel odozdať. Takže aj ten sound je asi najlepší, aký som zatiaľ na albume mal. Mňa zaujalo, že ty si tu dosku tízoval podľa mňa už minimálne pol roka pred jej vydaním. A napríklad Kelina Victor Sheen to rovno dropli v ten deň bez nejakého teasingu. Tak ako nahliadaš na tieto stratégie a podľa čoho to volíš? My sme urobili takto dva albumy bez ohlásenia a akoby, že to len droplo DMS albumy. A
aj tak sme mali platinovú dosku z večera do rána, že ono je to vlastne asi o tom fanbase, aký ho máš, a Kellyn s Viktorom majú ten fanbase akože aktuálne fakt velikánsky. Dôkazom toho je krst Voltu Arene, že ja fakt akože myslím, že už to majú skoro vypredané. Uh-huh. Takže akoby oni majú teraz ten zásah tak silný, že je úplne jedno, ako to spravia. Vedel by som to takto isto urobiť aj ja. Ten názov Flowdemort vznikol od ľudí. To som nemyslel ja. To proste začali dávať ľudia k tomu, že ja keď robím spolupráce, robím ich veľa, tak väčšinou akoby ľuďom sa páči viac moja sloha ako sloha toho, kto si ma na tú spoluprácu zavolal, čo je akože paradox. A dávajú tam proste tieto Flow Kmeď a Flowdemort, to všetko vzniklo od ľudí. To nebolo, že ja som si to vymyslel, že takto ma volajte, ale prichádzali tie označenia a hashtagy od ľudí. Tak ja som si, že Flowdemort, že to je čo za názov. Je to strašne dobré. Ty si to mal aj v bio, nie? Ešte dávnejšie. Áno, veď ja som si to tam dal kvôli tomu, že ma tak akože ľudia označovali, že som si to tam proste pícol, že Flowdemort. A ono to tam zostalo vysieť, a keď som vymýšľal, jak sa bude album volať, tak som si proste otvoril ten Instagram a mi to udrelo do očí, že vlastne čo rozmýšľam, veď, že Flowdemort. No a nerozmýšľal si aj o premenovaní, alebo to už proste neprichádza vôbec, do úvahy? Vôbec, bolo by to cool meno umelecké, vieš čo? Akože jasné, ale to už by tej značke samotné ako Separ možno už ubližilo, mm-hmm. Že už máme toľko ľudí zafixovaných pod tým menom, aj firiem, s ktorými spolupracujeme, alebo máme nejaké svoje produkty, že tam už by ako by Flowdemort vysvetľovať teraz všetkým, že to som vlastne ja. Asi je blbosť, ale ten album, to je dokonalý názov pre album, keďže ja som naozaj človek, ktorý sa snaží jakoby rapovať vždy inak a skúšať nejaké nové smery. Vieš, že je veľa dobrých raperov, kvalitných raperov, ale väčšinou sa držia akoby toho jedného, čo vedia robiť, že ten flow sa veľmi podobá, tie hudby sa veľmi podobajú, do ktorých rapujú, že niekedy je to až také, že ten album znie ako jedna pesnička, že keď ti hrá v pozadí, no, že keď ti to hrá v pozadí, tak nevieš, kedy skončil jeden track a začal druhý. Vieš, a toto není akoby moja cesta. Ja som taký, že chcem skúšať rôzne veci a to označenie Flowdemort dokonale vystihuje túto celú genézu, takže preto. Krásne ste to zobrazili aj na kavri, poďme sa naň mrknúť. A ja ten cover moc cením, proste je to také akoby futuristické, zároveň tam vidím nejakú tú toxicitu, čo ti ide z úst, a zároveň tam vidím aj šelmu, nie iba toho Voldemorta, ale jasne, aj šelmu, jasne, je to tak? Jasne. To je nos, že to má? Ono to nemá byť úplne Voldemort, vieš, že to Flowdemort akoby je len slovná hračka od tohto slova Voldemort, ale ja som nechcel do toho zapájať vôbec toto akože čary a magiu a veci, ale skôr akoby Flowdemort, že je to proste... Tam ho nazývajú v tom filme Temný pán, ako keby, ano. Ale ja nie som temný, ale skôr iba pán toho flowu. Takže je to vlastne spojenie toho, že ten dým, ktorý vychádza z tých úst, je prepojený s názvom Flowdemort, čiže ten flow, naznačujúci ústa a to, že to vychádza z nich, je spojené s tým slovom a zároveň tá šelma je akoby to, že tie flowy sú... dravé, agresívne, že proste snažím sa akoby hantovať tie flowy v tom zmysle, že sa presne nemotám stále v kruhu v jednom, ale lovím tie flowy ako keby rôzneho typu a tam si možno aj z hocičo, dokonca ten cover není akoby 2D grafika, ale je to normálne 3D busta, ktorá sa vyrábala. Okay. Tá práca na tom coveri stála niekoľko tisíc eur, čiže to není akoby... A máš ju doma? V tom 3Dčku? Majú, ako som jej výhradný vlastník, ale doma ju nemám, lebo nevlastním počítač. Takže by som ani ho nemal ju na nejakom disku alebo na nejakej tej virtuálnej peňaženke skladovať, vieš, že proste je to NFTčko uložené v štúdiu, kde vzniklo a možno si raz kúpim nejakú tú wallet, kde si ho odložím, ale je to reálne NFTčko. A je to tak trochu tvoje digitálne dvojča? Je ten... Je tam zo mňa určite veľa. Ono je, nadväzuje to na tú genézu, ktorá je spojená s albumom Pirát. Neviem, či si pamätáš ten cover. Ja som bol od polky dole kostlivec. A vlastne sa aj toto spojilo, že vlastne som jakoby nadviazal do nejakej série s tým coverom. Uh-huh. Ale teraz sme to povýšili ešte na tú úroveň, že je to vlastne NFTčko, že to je 3D boosta. A myslím si, že úplne dokonale vystihuje ten obsah. Ešte mám k tomu posledný dotaz, že on má proste také tesáky ako grills. Aha. A ja som počula od Ostia, že si ideš dneska vyzvihnúť grills. Zajtra, no. Budú to tiež také tesáky? Sú to, no, akože
Ten má tesaky kvôli tomu, že to je huba Xiaomi, ale ja mám normálne na ľudské zuby samozrejme správené grills. Ale to by šlo možno urobiť, nie? Že by to vyzeralo ako tesaky. Ja som aj také mal, mal som spodné a horné dva ostré, ale strašne náhodno sa s tým rozpráva a ja to chcem mať akoby stále počas show a tak. Takže som si dal správy normálne a sú to vlastne grills od Yo Grills, ktoré sú asi prvé flawless diamanty, ktoré u nás niekto má, lebo akoby to je čistota diamantu, že vyššia už neexistuje, že VVS je dokonca špinavšie ako, ako flawless, čiže to sú fakt, že najčistejšie diamanty, ja sa veľmi ťažko k tomu dostávalo a tá žiara, ktorá z toho ide, to je že masaker, takže teším sa na ne zajtra, aby som si ich mal ísť vyskúšať a keď budú dobre sedieť, tak už sa len osadia diamanty a ideme na to. Tiež sa tešíme, keď ich na tebe uvidíme. No ja už ich mám v jednom reelsku na Instagrame, len mi tam nesedela jedna vec, tak som museli prerobiť. Aha. Ale na prvú akože trafili celkom len tým, že sú z Prahy, ja som z Bratislavy, tak som nemohol chodiť na tie skúšky, ako mi to sedí v ústach. A bola tam jedna vec, ktorá proste nebola úplne tak, ako by som si predstavoval, tak som ich dal prerobiť a zajtra idem vyskúšať novú verziu. Poďme sa ale vrhnúť na tvoj album. Prebehneme si tak v krátkosti každý track a začneme introm, kde ma zaujalo, že ty hovoríš Flowdemort číslo 1. Znamená to, že Flowdemort bude nejaká sága, ktorú si teraz s týmto otvoril, akože že to je jednička, alebo si to myslel, že Flowdemort je číslo 1? Tak som to myslel presne, že v aktuálnej dobe som proste akoby číslo 1 na slovenskom trhu, tak to by som to definoval, pretože všetky veci, ktoré robím alebo ktoré sa okolo mňa točia, sa dostanú vždy na prvé miesto, či je to počúvanosť, streamy, a či sú to produkty, ktoré sa proste dostávajú vždycky na najpredávanejšie miesta. Vždy, keď niečo začnem robiť, tak sa proste dostanem s tým na to prvé miesto skoro v čomkoľvek, čo spravím. Čiže je to akoby opis tejto mojej doby, obraz toho, čo teraz sa deje, je to, že som niekoľko rokov po sebe jednotka v týchto veciach. A tak som to tam proste dal, že keď chceš, tak si to zapni a poď. A zase sa to ukázalo. Flowdemort ako album v prvých 24 hodinách prekonal slovenský rekord počúvaností v streamoch za jeden deň o 400 000 od toho, ktorý bol posledný. Spravili tam ľudia 1 200 000 streamov behom 24 hodín. Čo a kto bol posledný? Extrém. Predtým bol Pilsi a mal 800 000 na albume z Lásko Lukáš. A teraz je vlastne Flowdemort z 1 200 000. Neberem to, akoby, vieš, že strašne veľa ľudí stále má z toho pocit, ako keby som sa chcel niekde pretekať, alebo vieš, niečo si tým dokazovať, ale ty keby si bola v niečom prvá, tak sa s tým nezveríš na Instagrame, no, že ďakujem vám, vieš, to urobí každý človek. Čiže ja poďakujem a tým, že bol tento konflikt s Patrikom Rytmusom, tak veľa ľudí to strašne proste stále má v hlave, že oni sa len doťahujú, ale akoby reálne to u mňa není o tom, proste možno on má z toho pocit, že keď niečo dám, že ďakujem, že som prvý, takže to je útok na ňo, ale není. To je proste len o tom, že ďakujem. Takže stále to pretrváva. Asi, hej, no. Čo ja viem. Mne to je, že jedno. Mne to je tiež jedno, tak no, poďme ďalej na ďalší track. Úplne. A dáme si track U so Snoop Dogom. Okay. A jeden z najpočúvanejších trackov na albume. Splnil si si takto ten svoj sen so Snoop Dogom. A beat robil Smart, je tam taký výrazný beat a zaujíma ma, ako dlho ste to vyberali ten beat. Či to bolo na prvú dobrú, že si si povedali, áno, toto bude ono, alebo ako dlho to trvalo? Ona došla od neho a kapela. My sme ju vlastne kúpili, teda licenciu na tú a kapelu sme kúpili. To bolo jeden z prvých trackov, ktorý sme robili na ten album, čiže to bolo hneď na úvode toho albumu. A kúpili sme ju s tým, že ona došla, ona má svoje stanovené BPM, do ktorej on akoby rapuje. A museli sme na to spraviť hudbu, ktorá by vystihovala to. Ja som ho chcel dať do West Coastového beatu, alebo teda do G-funkového, alebo podobného nejakého tomu pobrežiu, odkiaľ pochádza, aby to proste bol Snoop Dogg. A
akoby jediný, kto u nás mi prišiel do úvahy a zároveň som chcel, aby to bol Smart, pretože zo skupiny mojej DMS a chcel som, aby akoby mal ho on nabite. Ešte robili na to remix nejakí ďalší ľudia, napríklad Peter Pan tiež robil celkom zaujímavú hudbu, ale nakoniec teda Smart spravil toto a úplne som odpadol, takže strašne tam zapasoval a možno dôkazom toho, že to je dobré, je aj to, že táto pesnička sa dostala do oficiálneho Spotify playlistu od Snoop Dogga. A dokonca bola pár dní číslo 1 priamo na Snoop Doggovom Spotify. Že bola nomená Still Dre a nad všetkými týmito vecami proste track s ním. A to, je, to ma baví na tom tracku asi najviac, že síce ja som nevedel, keď som tú licenciu kupoval, že koľko ľudí tú a kapelu malo. Vedel som, že není exkluzívna, ale nevedel som akoby ten počet, kde to všade použil, pretože fakt tých až tvoriek po anglicky bolo asi 16, kde sa opisovalo, že čo všetko môžem a nemôžem s tou slohou robiť. A akoby dostalo sa to do tohoto bodu, že sme to dali von a podarilo sa nám to dať do všetkých týchto vecí a ani jeden z tých trackov, v ktorom to predtým bolo, sa nedopracoval do toho, že to dali do oficiálneho playlistu alebo že by to proste skočilo k nemu na jednotku. Takže pre mňa je obrovský úspech už len to, že je to proste zaradené priamo od Spotify do oficiálneho Spotify playlistu Snoop Dogga. No a ty bomba. Reálne vidíš v tých štatistikách Spotify, koľko ľudí to počúva napríklad z Ameriky, ten track? Hej, ty si vieš pozrieť krajiny, kde to je počúvané, ale tým, že my sme dostali vlastne zákaz ho používať ako primary artist, čo znamená v preložení pre ľudí, čo nevedia, tak ty na Spotify, keď s niekým robíš spoluprácu, tak toho človeka môžeš dať ako spoluautora. Čo znamená, že Spotify to začne vyhodnocovať tak, že ako spoluautora ho dá do pozície, že ty si bereš vlastne aj jeho poslucháčov. Že to ukazuje aj jeho poslucháčom, aha, aj jeho poslucháčom to vyskočí ako novinka. Tým, že ich má proste milióny mesačne, tak by mi akože mohli vyskočiť streamy na, ja neviem, ty kokos, 10 miliónov. A zisk sa potom delí 50-50, keď to je takto. Zisk sa potom delí 50-50, ale toto vlastne bolo zakázané v tej zmluve, že som to nemohol urobiť. Dokonca aj pri Viktorovi Šinovi, aj pri Izovi sme ich nedali ako primary artist, pretože u nich vlastne ich labele povedali, že sa to ako nemôže. Takže tiež majú nejaké interné pravidlá. Majú svoje pravidlá aj ich labele. Čiže vlastne sa to podarilo spraviť bez primary artist, a bez použitia toho, že som si ho dal ako človeka, ktorému by to ukazovalo aj jeho poslucháčom. A bez toho sa to dostalo proste na tieto pozície, takže je to, že úplná bomba. Tým pádom si to ľudia našli akoby cez môj album, ne cez žiadny iný kanál. To sa tiež dá v Spotify otvoriť, tieto dosahy, že ktorá krajina, aké mesto, kde to koľko ľudí počúva, aký obsah mužov, žien, d. A medzi tým je aj to, že aké percento z ktorého kanála prišlo k tebe poslucháčov. No a z tohto tracku? A z tohto tracku došli proste cez môj kanál. Vieš, že to je, že boli na to ľudia zvedaví. A samozrejme, je to proste veľké meno. Veľa ľudí možno, a ja som konec koncov bol chvíľu sklamaný z toho, že som sa dozvedel, že to bolo použité v viacerých trackoch. Ja som vedel o jednom, o tom pôvodnom. Ale ako je to, jak to je. A za mňa je to stále strašne dobrý track. Že vôbec mi na tom tracku nič nechýba. A som s ním veľmi spokojný a zároveň dosiahol veci, ktoré neviem, či nejaká zahraničná spolupráca niekedy na Slovensku dokázala, takže ja som s tým veľmi spokojný. No. A prečo si sa rozhodol, že tento track otvorí práve Snoopová slohka? Pretože väčšinou to býva naopak, vieš čo, že začínaš ty na svojom albume a až potom je hosť a tu je to naopak, takže ma to prekvapilo. Hej, je to tak aj v niektorých ďalších pesničkách, napríklad Saul otvára jeden track. To je pravda. A samej otvára ďalší track a tak, pretože ja som to zástanca, že keď máš na albume hostí, pre mňa to okrem toho, že tých ľudí mám rád trebárs, alebo že chcem, aby tam boli, tak je to aj o tom, že ja ako poslucháč tiež, keď počúvam niekoho album celý, ako kompletný album, čo ja viem, má tam 15 trackov, tak ono v určitom bode je dobré, keď začne pesnička a nepočuješ znova ten istý hlas. Že ťa to trošku myslím, vyhodí, hej, že ťa to z toho trošku von presne, a preberie tak, akoby. Tak. A akože u takých interpretov, ktorí sú vyslovene fádni, že majú tie pesničky veľmi rovnaké, je to podľa mňa, že je úplne dôležité. Lebo sú aj interpreti, ktorí si vybereš z albumu 2-3 tracky a ostatné nepočúvaš. A v tom bode je to podľa mňa veľmi dobré osvieženie, keď začne nový track a je počuješ iný hlas.
To je zaujímavá stratégia, tak to som nad tým neuvažovala. No, no, čiže akoby ťa to naštartuje do niečoho iného, osvieži ti to uši, ja keď si v parfumerii proste očúchaš voňavku a potom musíš očúchať kávu, aby si mohla očúchať ďalšiu, tak to je to isté. Chápeš? Keď sme pri tých zahraničných spoluprácach, tak som našla jednu ukážku, kedy si bol u Viča v rozhovore. Poďme si ju pustiť. Ale kdyby si měl možnost zdarma spolupracovat s jakýmkoliv interpretem na světě? Určitě Method Man. Jeho si idem hrozně dlouho už. On tu flow má tyko, to je v piči. On to tak púšťa do té hudby, že on tu hudbu robí ještě viac hudbou, jako keby. Zvažuješ ještě stále tuto spoluprácu? Já jsem ho chcel aj na tento album, ale k němu sa, jakoby, chcel jsem tam Method Man a Snoopa. Ale že k Method Manovi sa reálne už dneska moc nedá dostať, pretože on jakoby hudbu, ne že prestal robiť, ale je viac herec a akože herec vo filmoch a jakoby človek fungujúci v tejto nejakej branči ako rapper, že on jakoby hudbu nemá asi už ako číslo jedna, vieš, že sem tam asi idú ešte s Wu-Tangom, alebo sám ide na nejaké väčšinou asi európske túr, lebo tu ešte veľa ľudí, strašne veľa amerických reperov toto má, že v Európe ešte žijú, ale v USA už by tá túra asi úplne fungovala. Alebo teda neviem, mám z toho iba ja taký pocit, možno to není pravda. Ale každopádne viem, že aj teraz budú niekedy v júni alebo v júli Wu-Tang vo Viedni. Fakt? Aj tam ideme pozrať. Ale akoby hudobne sa k nemu, ani neviem, cez aký kanál by som sa k nemu mal dostať. Vieš čo, ja som to riešila toto s našim Pedrom. Okay. A ja teda neviem, do akej míry sú tie informácie pravdivé, ale on práve vravel, že Method Man robí docela dosť spolupráci s nejakými repermi. Že práve keď sme sa o tom spolu bavili, tak on vravel, že či by to nebola aj jednoduchšia cesta než ten Snoop Dogg vlastne vo výsledku. Takže asi nie. No na Snoopovho agenta, ktorý ho zastupuje pre európsky trh, sme sa k nemu vedeli dostať jednoduchým spôsobom celkom. A keď som pátral po niekom, kto zastupuje Method Mana pre európsky trh alebo pre akýkoľvek trh, tak som sa k tomu nedopátral. Čiže možno, že toto je, že sa o Pedra opýtam, že cez koho. Čo ti dá kontakt. Hej, možno mi dá nové číslo na neho. To asi nie, ale každopádne možno sa toho dočkáme niekedy, tieto spolupráce. Ja to určite chcem dať, akože Method Man je u mňa v top 3 MCs. A každopádne ešte na tomto tracku ma zaujalo, že si povedal, film o mojom živote by bol brutálny príbeh. Kedy sa dočkáme nejakého filmu o tvojom živote? Možno skôr, ak si myslíte. Fakt? Ja by som sa rada pozdravila. Takže už na niečom pracuješ? Otvára sa táto téma, pretože ja som raz, alebo teda neraz pár ľuďom tú celú story povedal a ja som ju nikdy nikde nehovoril úplne otvorene, úplne celú. A ono je to celkom zaujímavý príbeh. Moje detstvo bolo jak Husenková dráha, tam je veľa toho, čo sa dá povedať, no a potom samozrejme už len z pohľadu toho, že človek, ktorý fakt prišiel z hovna, kam to dotiahol, medzi tým stihol prekonať rakovinu, vieš, že je tam toho akože naozaj veľa, rozvod a tieto veci, ktoré naozaj sa tam dajú akože použiť také celkom zaujímavé veci, náhľady do môjho súkromia, ale bude to musieť byť akoby hraný film. Takže z toho dôvodu, že tam nebudeš hrať ty? Ne. Proste nebudeš tam ty, bude tam herec. Budeme koproducent, poviem im celý ten príbeh, ako bol, bez žiadnych prikrašlení a hovien, proste to celé dám do placu, nech ma to hodí do akéhokoľvek svetla, aj mi to jedno. A bude to musieť byť hrané, pretože ja ako človek som nikdy nebol, že by som sa fotil, točil, alebo nemal som nikdy okolo seba niekoho, jak Kanye West, že za ním behal týpek s kamerou celý život, veš. Nemám nikoho takého, čiže ja strašne veľa týchto materiálov, ktoré by boli dobre do nejakého takéhoto dokumentu, nemám. Čiže nebude to dokument, bude to mnou prerozprávaný príbeh do detailov, do podrobná, reálny príbeh, ktorý sa sfilmuje, ale kedy sa toho dočkáme? Viem, že tá téma je otvorená, tak to vám poviem, jak je. Takže zatiaľ sa ešte o tom iba diskutuje a vymýšľa sa to. Hej. Vymýšľa sa akým spôsobom, ako cestou, a s kým, s akou produkciou. Pecka, tak to sa teším. No, bude to super. Poďme na ďalší track, New York Freestyle. Už predtým sme spomenuli Method Mana, ty si vravol, že patrí medzi tvojich top 3. Uh-huh. A sú nejakí ďalší umelci z New Yorku, ktorí ťa takto sprevádzajú v tvojej, počas tvojho života? Z New Yorku skoro každý, ktorý tam v tej dobe 90-tych rokov fungoval, bol, že enormný MC, proste už len Big Punisher, ktorého mám aj vytetovaného, je čo sa týka liriky a flowu úplne inde, ako väčšina reperov dodnes.
lebo Čavor rímoval vlastne ten obkročný rím takým spôsobom, že medzi jeden riadok, v ktorom dal rím a rím, dal 5 rímov, alebo 3, alebo vieš, že proste je to akože on bol fakt frajer. Jakoby v jednej pesničke použil toľko rímov, jak niekto použije v 4 trackoch, vieš. Mm-hmm. Že frajerina veľká. A samozrejme akože Mobb Deep, Wu-Tang, Onyx, DMX. Takže také tie klasiky. No jasné, tak ja som dieťa 90-kok. Ja som sa narodil v 86. A ten 90-kový rap sme počúvali akoby celú pubertu a vlastne dodnes ho počúvam, takže ja som na tomto celkom zaseknutý. No a samozrejme B.I.G. a 50 je vlastne tiež New Yorkčan. Bol si na ňom v Prahe? Nebol, pretože mal som kúpené lístky a dozvedel som sa, že ide hrať nejaký set, kde sú aj živé nástroje, živá kapela a že to je doplňané nejak DJom a mňa to tak strašne sklamalo, že som si ho nechcel pamätať v tomto, mm-hmm. v tomto spojení. Ja totiž to strašne nemám rád rap so živými nástrojmi, pokiaľ to není rap, ktorý je jak Roots napríklad, že to je proste od začiatku so živou kapelou. Vieš, že aj tie nahrávky štúdiové sú so živou kapelou, aj ten album je vlastne na živej kapele, ale keď to proste, keď dojde rapper, ktorý má normálne... Má reč Komplot napríklad. Napríklad. Aj AMO konec koncov bola taká skupina, ktorá so živou kapelou sedela. Ale jakoby 50 Cent so živou kapelou je pre mňa jak Game so živou kapelou. Vieš, že ono, je to pridaná hodnota v podstate, lebo však každý umelec je že super, ale za mňa rap so živou kapelou, ktorý predtým nebol so živou kapelou, že tá pesnička pôvodná je proste nové na kompe urobená producentom nejakým, alebo na sampleri, alebo na čomkoľvek elektronickom, sa nedá naživo zahrať tak, aby to znelo ako tá pesnička. Že pre mňa je to mínus miesto plusu. Mm. Ako chápem tento uhol pohľadu? Minule som bola na Saulovi, ale jasné, on zase spieva a predsa len. Ale bol jediný, kto vystupoval so živou kapelou v ten večer a mňa sa to tak dotklo emočne, úplne na srdiečko, jak som počula tie bicie, tú basu, tak úplne proste inak mi to prilahlo k srdiečku. Saul má ale tento typ hudby, že presne je to spevák. Vieš, že keď kokos si predstavíš, ja neviem, In the Club so živou kapelou, tak za mňa je to, že... Vieš. Chápem. No tak poďme ďalej na track Hey, čo je vlastne battle rap reprezent, kde battleuješ nejakého, predpokladám, imaginárneho človeka. No, povedzme. Je to tak? Je to akoby skôr náražka na úplne každého, kto sa v tom nájde. Takto by som to zhodnotil. Ono to není akoby myslené nejak na niekoho alebo na niečo imaginárne. Skôr je to myslené ako podávanie faktov o ľuďoch, ktorí sa v tom nájdu. Tak to by som to asi definoval. Takže niečo podobné, ako keď napríklad nakladáš na nejaké temné stránky žien, k čomu sa ešte dostaneme, kde máš tiež taký track, tak vlastne niečo podobné? Asi, ja som sa chcela spýtať, že či si nemyslíš, že battle rap je už v dnešnej dobe trošku prežitok? Nemyslím si, že to bude niekedy v živote prežitok, pretože tie skladby majú stále najviac prehratí z albumov. Ľudia to majú radi a hlavne ľudia akoby podľa mňa rádi počujú niečo, v čom si vedia predstaviť človeka nejakého. Napríklad, ak naražaš na tie ženy, tak strašne veľa z nás pozná takú ženu, alebo viac žien. A možno mal nejaký chalan trebárs vzťah s takou ženou a veľmi rád si takúto pesničku vypočuje, lebo si tú osobu predstaví a strašne má pocit, že Ježiš, konečne to niekto povedal nahlas, že Ježiš, toto som zažíval s ňou neviem jak dlho, vieš, a proste dostáva tento wake-up call a hlavne aj veľa báb. Ja som aj zažil dievča, ktoré mi povedalo, že tento track otvoril natoľko oči, že prestala robiť escort. A nie tento nový, ale track ako Špína, Vyjebal rešpekt, tie staršie. Ja sa tej téme akoby venujem dookola, lebo není to, že hanobenie žien ako takých. No jasné, to ako keby poukazovanie iba na nejaké také tie temné stránky. Toho, že kam ťa to vie zobrať len preto, lebo napríklad si predstavíš, že keď budem robiť escort, tak zarobím 5, 6, 7, 8, 10 mesačne a kúpim si to, čo budem chcieť a tak, ale potom znáša spotené tela starých gáčov smradlavých na sebe a proste, že není samé zo seba nagrcanie, vieš, že veď určite sa dá, veď keď si šikovný, dajú sa peniaze,
zarobiť akýmkoľvek iným spôsobom podnikaním, že je to taká skrátka, jasné, chápem, ale zároveň taká žena potom plače niekde na sociálnych sieťach, že láska neexistuje a že si nevie nájsť chlapa a tak, ale čo ona chce hľadať, keď sama proste úplne dehonestuje všetky tieto veci svojim konaním. Je to také moc priamočiare možno? Práve, je to taká tá tvoja separovská edukácia. No, je to také moc priame, ja si to uvedomujem, ale veľakrát človek potrebuje dostať fakt facku, aby sa spamatal. Vieš. Existuje nejaký motivačný track, ktorý pomohol v živote tebe? Emócie v trackoch, ktoré mi vedia, a možno ten track ani není o tom, čo mne to evokuje, ale ten vibe toho tracku mi dokáže nabudiť atmosféru alebo náladu, vďaka ktorej sa cítim akoby nabudenejší a niečo lepšie zvládnem. Ale není to vyslovene o texte alebo tak. Až. Ja to tak mám, že niekedy ma zaujíma nejaká časť toho textu a ja som schopná si ju napríklad 30 krát furt pretočiť dokola tú časť. A idem si ju za sebou opäť s tým súcitím. Hej, to, každý má to ten svoj spôsob, akým vníma hudbu. Ja mám niekedy proste taký pretlak z hudby, že sa mi chce kričať a kúsať si do ruky proste, že akoby cítim strašný pretlak v sebe, vieš, že no, mám chuť vykrikovať iba tak náhodné slova. A z čoho si mal naposledy taký pretlak? To inak bolo už veľmi dávno, no, že dneska sa tá hudba robí takým akoby iným spôsobom, ale mne dodnes to spôsobujú hlavne tie staršie tracky, ale mal som jeden takýto track ako nástupovku na, aj keď som išiel do fightu, a to je, že World War 3 od Rough Riders, tam je Snoop Dogg, Jada Kiss, a Scarface a Young One. Come on, if you fucking with the kiss, you ain't gonna breathe. Only time I lick in the air is New Year's Eve. Má takú nechutnú vrnžavú basu proste a vo mne to evokuje proste strašné veci. Takéto. Takže si to dal na nástupovku, aby ťa to tak ešte nabudcovalo. Hej, to je strašná vec podľa mňa. Ale keď hovoríš o starých trackoch, tak sa poďme presunúť ďalej, síce na nový track zo dňa na deň so Samejom, ale chcem sa vlastne vrátiť k tomu, že keď Samej z HH Crew začali vydávať tracky nejak v tom 2012 alebo 13, proste rap a móda, bitches a móla, a vy ste ešte tedy boli ako Gramorokas a išli ste si taký ten oldschoolový rapový zvuk, tak ako ste vtedy nahliadali na HH Crew, čo ste si o nich povedali? Nám to pripadalo hrozne mimo. Nám to prípadalo, že čo im je, že proste prečo má kravatu na hlave a tak. Ale my sme mali potom aj taký bífik trošku, lebo oni niekde na Víča napísali niečo, že nejak v to typu, že vráca do hrobu. Mm-hmm. Ale neviem, jak to bolo vtedy konkrétne formulované. A ja som sa vtedy aj Víča zastal, že dávajte bacha, aby vás niekto jedným trackom akoby neupratal. A mali sme vtedy potom taký akoby dlhotrvajúci, alebo ne, že dlhotrvajúci, ale taký akože otvorený beef, že oni nemuseli asi mňa alebo nás, my ich. A nakoniec akoby časom, ja som si ako dlho išiel, že vlastne ani to není dobré, čo robia a tak, ale potom časom napríklad Samo, ale aj ostatní, ale tak hlavne Samo, ma začal presvedčať o tom, že asi sa vyskyloval a našiel sa hlavne. To som sa presne chcela opýtať, že či ťa presvedčil? No, on sa našiel podľa mňa. A má vlastne aj taký ten sound, že nehrne sa úplne do takých tých new wave-ových vecí. Si zober, že on robí strašne veľa boom-bapu. Mm-hmm. A takýchto akoby klasických. Mňa veľmi baví Samej. Aj tento track je jeden z mojich úplne najobľúbenejších na albume. No, je dobrý Samej teraz. A našiel sa proste a je to, má svoj sound. A celé to dáva zmysel, aj tie lyrics sú dobré. Takže vlastne trvalo to nejakú dobu. A neviem, čím som ja presvedčil jeho, že so mnou chcel začať robiť. Neviem, jak to bere on, ale mňa on presvedčil tým, že aj keď to začalo možno v bode, kedy som si to úplne nešiel, tak sa časom vyvinul do takého, že sa vyrepoval a našiel si to, čo chce robiť. A aj liricky je to dobré, tak mňa proste presvedčil tým, že OK, je to tam. A ja zase nesom zadubenec, že teraz budem navždy niekoho nemať rád, lebo sme sa na začiatku nepochopili, veď, alebo neprecítili. Keď proste to príde, tak nebudem to v sebe popierať, že stále na piču, aj keď viem, že je v pohode. Veď. A to sme radi, lebo táto spolupráca stojí za to. Jo, je to dobré, aj tá farebná prelieska, čo máme spolu, aj to sú fakt dobré tracky. Takže tak.
Ešte chcem vytknúť z tohto tracku, že ty tam hovoríš, dávno sa tu nehráme na underground a mainstream. Tak zaujala ma trošku tá téma toho mainstreamu, že ja vlastne tým, že žijem v Čechách, tak vnímam, že vlastne Kellyn a Viktor Sheen, že tu robia niečo vlastne na pomedzi rapu a popu a ich považujem ako keby na vrchole toho mainstreamu. Koho ty považuješ na Slovensku z tej rapovej scény, že ako keby najviac? Najviac mainstreamového? Je najviac mainstreamový. Asi Kalčo. Kali je taký, že robíte tracky aj má svoju cieľovku v úplne inom segmente, jak väčšina reperov, že on až tak zľudovel, by som povedal, a robí, že on vie spraviť hit, proste vie ho spraviť, taký ten rádiový hit, že má to. Čiže akože, čo sa týka mainstreamu, tak asi Kali a možno aj Spirit vo svojej dobe bol taký mainstreamovejší týpek, ale akoby za mňa je mainstream čokoľvek, čo prerazí medzi ľuďmi a natoľko, že tie streamy a veci sú tak masívne, že to sa nemôže hrať na underground. Vieš? Takže aj ty si mainstream. No určite som mainstream, jeden z hlavných prúdov mainstreamu. A odvíja sa od toho aj strašne veľa ďalších vecí, že mimo tej hudby som začal robiť produkty, mm-hmm. Energetiak, Room, tyčinky, čipsy, spolupráca s OMFAL pumpou, že to sú není undergroundové moves, vieš, to sú proste moves, ktoré ťa úplne vytrhávajú z undergroundu, ale jakoby čo je underground? Si zober, že aj človek, ktorý nemá jakoby úplne, ja neviem, streamy alebo nejaké pozretie alebo predaj albumov, ale predáva merch, alebo predáva proste čokoľvek predáva, tak sa nemôžeš považovať za underground, podľa mňa, keď proste ideš a predávaš albumy, predávaš merch a ty chceš, aby sa toho predalo čo najviac. No jasné, to, že nemáš aby si na to mohol dosť, potom robiť zase presne, muziku. A to, že nemáš nejaký akože až tak veľký dosah, že sa to predáva po tisícoch, to neznamená, že si underground. Chápeš? Čiže ja si myslím, že dneska sa hrať na toto, čo je underground, čo je mainstream, to je whack už tak od roku 2008, ty kokos, 7. A ja som rada, že ten rap smeruje takýmto smerom, že to rastie a že vlastne aj na Spotify, na tých mainstreamových, teda na tých platformách streamovacích je rap číslo jedna. Jedna, jasné. To je celosvetovo najpočúvanejší žáner, ako dlhodobo. Že ten rap, akoby si zober, že my keď sme začínali, tak na Slovensku rap ako žáner neexistoval. Proste tu bol rock, nejaký pop, nejaký punk, nejaké také tieto žánre, teda hlavne také tie skupiny ako Elan a Horkyže. A Horkyže ale neboli vtedy mainstream. Oni akože fungujú dlho a ešte stále podľa mňa sú, že brutálne počúvaní aj všetko, ale stále v tej dobe to bol skôr zvuk pre tých ulicových ľudí, vieš, takých tých, čo si to našli, ale vieš, v telke neboli, vieš. No jasne, ty hovoríš tak, o mainstreame, ja som myslela, že iba akože, menuješ, kto tak bol ako keby známy v tej dobe, že ho ľudia nepočúvali. Akože jasné, ale to, akože ten hlavný prúd bol proste rock a tieto akože staré rockové kapely. Čo je paradox, že v Čechách je inak asi dodnes rok medzi top žánrami, ale ten rap ho doťahuje, chvála Bohu, ale na Slovensku je rap veľmi dlhodobo akože jednotka už. Že prvých 10 miest, keď si pozrieš počúvanosti, sú všetko rapery a jediný paradoxne to tam vyskakuje sú Horkyže. To je halus. Na Ruka hore, to tam vydávam občas, mám pocit tých rebríčkov. Ruka hore robí tento rebríček pravidelne, no. Poďme sa posunúť ďalej. Hate Club 10 preskakujem, lebo tú tému tých žien už sme vlastne prebrali. Áno, jasné, tam. Jasné. A presúvame sa na track Stále, kde ma prekvapilo, že máš vlastne úplne iný tón hlasu. A na tom úplnom začiatku, keď som si to pustila, tak mi to trošku pripomenulo Porsche Boy, dám peňažky do vrecka, idem von. Hovoria ti to fanúšici, stretávaš sa s tým? Akože je, nebudem to popierať, je tam určitá podobnosť, ale akoby není to o tom, že som sa ho snažil vykopírovať. Mm-hmm. Mne to prišlo z toho beatu. Proste, že som začal do toho freestylovať. Väčšinou, keď dostanem hudbu a osloví ma, tak si do nej začnem dávať najprv freestyle a počas toho freestylu možno vypadne niečo, čo mi naznačí tému. A ja som začal do toho freestylovať presne takto kokocky, lebo som bol taký akože v aute dojebaný po víkende. A začal som si to dávať a vypadlo zo mňa takýto tón hlasu. Tak som to napísal už v tom tóne celé. A ako za mňa je to, že veľmi zaujímavý track už len tým, že každá veta začína slovom Stále. A písať týmto spôsobom track je akože možno náročnejšie, ak sa zdá.
A hej, ako môže tam niekto toto počuť, ale nebol to akoby prvý plán, mm-hmm. že ježiš, teraz urobím track jak Porsche Boy. Cením ho, aj Bena. Sú to chalani, ktorí z tej mladej vlny sú akoby veľmi výrazní. A hlavne, Side Squad. A hlavne z toho východu, že tam jakoby, znamená, že za mojej éry, okrem Stanice Projekt, tam snad nebol ani nikto, koho sa dá spomenúť. Že východ strašne dlho nemal akoby zástupcu, že bam, že reálne Samo a Hákru sú takí akože prví, ktorým sa podarilo nejakým spôsobom dostať až do toho Ačka nejakého pomyselného. No a teraz akoby Ven a Porsche Boy sú na tejto ceste tiež, sú veľmi blízko. Im vystrelil, myslím, na TikToku ten track, to idem. Oni idú úplne TikTokové hymny. No. To a TikTok idem, vie ti spraviť. Potom niečo tie lowkey. TikTok ti vie spraviť strašný hype v dnešnej dobe. Však koniec koncov aj tá Dominika, ktorá vyhrala interpretku roka, myslím ešte niečo, nejaké dve ceny, je interpretka, ktorú... No, že keď som došiel na odovzdávanie cien Európy 2 slovenskej, a teda Ruky hore, tak no, sa ma tam ľudia pýtali, či neviem, kto to je. A to boli ľudia, ktorí akože to organizovali, mm-hmm. že a ty vieš, kto to je, a ja som akože nevedel, a tým, že Cynthia sleduje TikTok, takže tam som videl nejaké tracky a vlastne ľudia z TikToku za ňu hlasovali natoľko, že z nej spravili interpretku roka. Ona je šikovná, je všetko, ale akoby reálne neviem, či má vôbec album, vieš. A to je presne to, že ten TikTok má tú silu ťa akoby hypnúť a oni na základe toho TikToku vystrelili natoľko, že ľudia si ich všimli, ale robia to dobre, že to není akoby pičovina, jak veľa vecí na TikToku je, že aspoň im to vystrelilo s niečím, čo je počúvateľné, dobre a má to nejaký svoj sound. A to ma zaujíma tvoj názor na ten TikTok, pretože sú tam dve také strany. Jedna strana hovorí, že to je super pre rapovú scénu, že ju to posúva, že síce napríklad človek pozná iba refrén, ale že aspoň to pozná. A potom je tam tá druhá strana, ktorá hovorí, že vlastne TikTok ako keby degraduje tú scénu a že potom tí ľudia prídu na koncert, napríklad na Central Cee, ale poznajú iba tie dva tracky z toho TikToku a ostatných 10 trackov iba stoja a sú sklamaní, že vlastne čo sa deje. No. Takže aký máš ty na toto názor? Ja si myslím, že to není akoby chyba interpreta, ale skôr chyba poslucháča, pretože ľudia a dnešná doba je o tom, že scrolluješ sociálne siete. A keď ťa niečo do 3 sekúnd nezaujme, tak to preskroluješ ďalej. Že strašne je to rýchle a ľudia hľadajú takéto rýchle žrádlo, jak keby, pre oči a pre sluch. A je to presne táto motanica, že ideš na interpreta, lebo čo si predstavuješ? Že bude sa tam celý koncert projekcia TikTokových videí, kde tancujú ľudia na ten refrén, ktorý ty poznáš, vieš, však ideš na interpreta, kurva, ne? Tak presne to je to, že to je skôr chyba toho poslucháča a interpretovi to určite škodí v tom, že ak mu dojdú ľudia na koncert a 90% z nich tam je kvôli jednému refrénu, tak ten koncert musí byť že hrozný pre interpreta. Keď vidí, že na 90% skladieb sa nikto nezabáva. Ešte mňa to napadlo, keď si hovoril o tom Porsche Boyovi a Venovi, lebo minule som s nimi robila rozhovor v rámci reportáže a pýtala som sa obidvoch na tú otázku samostatne. A práve Porsche Boy povedal, že mu to proste príde super, že to má vlastne rád, že tí ľudia to poznajú skrz ten TikTok a zase Ven mal úplne opačný názor a povedal, že by celý TikTok zrušil. Jasné, tak to je presne uhol pohľadu, point of view. Ale ja si myslím, že vie ti to pomôcť k tomu vystreleniu a kto už si ťa chce naštudovať ďalej, že nechce poznať jeden refrén, tak si ťa naštuduje ďalej, vieš. A tam už sa potom delí sila toho fanušika ako takého, ktorý je vlastne povrchný pičus, čo mu stačí jeden refrén a spraviť na to tanček a dať si to na TikTok, aby mal väčšie dosahy, lebo ľudí teraz zaujíma tento refrén a to, jak sa na ňo kto hýbe. Alebo si povieš, že koko, že to je dobré, že tak skúsim si vypočuť aj niečo nové, veš. Takže ako, je to určite dobrý booster, ale nechcel by som, aby moja kariéra stála na TikToku ani ja asi. Poďme sa posunúť ďalej na track Nemám mood na fite Peter Pan. A čo ťa dokáže najviac dostať do moodu v živote a čo ťa z neho dokáže najviac vyhodiť? Asi situácia, vieš, to je proste vždycky o to, že vie ťa aj hudba dostať do mudu, z mudu ťa vie dostať hlupý človek, no, zle reagujúci, to je sekunda. Vieš, že proste hudba je vytvárač mudu, podľa mňa, ale vie ťa dostať do mudu hocičo, vieš, že keď sa mi narodila dcera napríklad, tak som zažil takú vec, že to neviem doteraz ani slovne opísať, že
Je veľa vecí, ešte to je na rozhovor samostatný, podľa mňa. Tak poďme ďalej na ďalší track International. A na fite Matej Straka, Fligo. Je to správne Fligo? Fligo, jo. A je to ďalšia zahraničná spolupráca. Nerozmýšľal si niekedy o tom, že by si nahral aj nejaký track ty v angličtine? Ja sa dorozumiem, dohovorím, ale netrúfam si robiť niečo v angličtine, pretože nemám podľa mňa úplne americko-anglickú výslovnosť. Mm-hmm. Alfa Omega rapu je slovná zásoba. Čiže ak by som mal rapovať v angličtine, tak by som mal slovnú zásobu veľmi slabú na to, ako by som chcel, čiže to asi vôbec. A na tú tému International ma ešte napadá jedna otázka, ktorú sme tu už dneska naťukli, a to sú tie štatistiky. Takže ty, keď sa teraz pozrieš na svoje streamy, tak okrem Česka a Slovenska, z akej krajiny ťa ľudia počúvajú najviac? Vieš čo, tam je veľa krajín, v ktorých žijú Slováci a Češi. Aha, takže toto ovplyvňuje. No hej, jasné, to je proste, ja mám napríklad Prahu číslo 1 v počúvanosti, mm-hmm, a viem, že to nerobia českí posluchači. Lebo ja som kedy si počúvala poľský rap napríklad, vieš, no, tak som si vravala, či ťa nepočúvajú Poliaci, alebo ja neviem, Maďari. To určite Maďari. Mám aj na Balkáne, aj v Poľsku, určite posluchačov, dokonca sú komentáre v polštine často pod mojimi trackmi, že je to super, ale dokonca viem, že aj akože z okolia Balkánu ľudia počúvajú slovenské a české pesničky, nielen rapové, ale akoby keď tam vyskočí USA alebo Nemecko, to tam akože dosť často je, tak je to, ja sa inak viem aj pozrieť ináč, že aké no, tam krajiny. No mrkni sa, lebo toto ma zaujíma. Jaké tam mám teraz aktuálne krajiny. Lebo bol napríklad u nás Redzet, ktorý teda hlavne trenduje v zahraničí. Áno, Redzet chytil vlnu, lebo rapuje po anglicky. No pozri, mám tam, že Česko, Slovensko, Nemecko, Spojené štáty, Polsko, mám prvých 5. Mm-hmm. A možno tie Spojené štáty ti teraz aj vyskočili skrz toho snupa, nie? Môže byť, že tým, že sa to dostalo do toho amerického playlistu, že tam to akože niekto začal čekovať, ale to tam je neúplne dlho, to bolo pár dní dozadu, čo sa to stalo, že to tam dali. Takže môže byť, že to tam vyskočilo kvôli tomu, ale vidíš napríklad a číslo pomer? Jedno... Československo jaký? CCA rovnaký. Aha. 257, 204 CCA, áno. Tým, že Česko je väčšia krajina o 5 miliónov, tak ako je tu viac ľudí, tak je to, že je tu veľa Slovákov, čo tu žije. Veľmi veľa, že? Je. Dneska sa ti to samotnému potvrdilo, no, čo jasné, rozhovor to Slovák. No, som bol na tých rozhovoroch v českých médiách a všetky tri som robil Slovák. Aj reperov slovenských tu veľa žije. Aj, presne. No, celkovo tu žije veľa Slovákov. Takže keď sa k ním pridajú nejaký český fans, tak je proste to Česko jednotka. Poďme na ďalší track, Nočná. Ten v podstate môžem preskočiť, pretože tam som chcela pokecať o Šínovi, o Saulovi, ale to sme už prebrali. Ale ďalší track je track Reťaze a tam si pustíme ukážku. Tento úvodík. To sample. Sample, no. Čo to je? Ja som nad tým rozmýšľala, mne to, tá melódia mi niečo pripomína, ale neviem to identifikovať. Ja úprimne povedané netuším, odkiaľ vysemploval ten sample. Takže nie je to nejaká slovenská pesnička? Môže byť, ja naozaj netuším. Ja sme proste... sa na to tak nahauzili, že sme si vraveli, možno to je nejaká slovenská pesnička, ale odzadu pustená. No, akože ja naozaj neviem, nepatral som po tom, odkiaľ ten sample pochádza. Možno producent Edway Sensako by vedel povedať, a teda určite vedel povedať, takže možno sa ho opýtam a dám a dodatočne vedieť, okay. ale netuším, odkiaľ je ten sample. Mňa len zaujala hudba v Beatpacku, jak som ju napísal. A ten sample vytvára aj tú linku toho refrénu vlastne, že som akoby išiel linku podľa toho, jak je tam ten sample. Je to pekné. A teraz aj často rapery si dávajú práve nejaký sample nejakých klasických pesničiek, či už teraz. Robin Zoot na Českej Floride, alebo rôzne slovenské rapery. Ono sa to robilo aj predtým, však už názov stavby to robieval, že sa jakoby samplovali slovenské pesničky. Strapo to robieval, že s filmov mali sample, hlášky rôzne, že konec koncov aj v distreku si zvonil, áno, si zvonil, je medzi pesničkami úryvok z filmu a v českom dubingu, takže akože ono sa používali tieto veci už dávno, ale teraz to chytilo taký druhý dých, no. Presne, zase sa to točí. A ďalší track Hate Club 11 z Luka Brasim. A pre nejakých ľudí, ktorí ťa nesledujú úplne celú tú dobu, že nevedia, čo ten Hate Club je, lebo sa to opakuje, že to vlastne 11-ka, tak kedy to vzniklo a vzniklo to vychádza? Vzniklo to na Bulldozeri a na Bulldozeri ja som mal životné obdobie, kedy mne sa že nič nedarilo, mňa vyhodili z práce, došiel som obývanie,
zomrel mi pes, dokonca dvaja. A úplne som bol rozhadaný s rodičmi, že sme sa fakt nebavili. Obidvaja žili v zahraničí, takže sme to nemali ani moc nejak možnosť urovnávať. Ja som mal fakt blbé obdobie. Uh-huh. A ten buldozer má celú takúto atmosféru toho nasratia sa na všetko a proste strašne sa tam vylievam proste z týchto svojich pocitov. A na základe toho vznikli aj hate kluby. Je tam hate klub rýchlo, hate klub pomaly. Mne strašne liezli ľudia na nervy vtedy, ja neviem prečo, proste každý mi vadil. Prešiel niekto okolo a mi vadil, jak dýchal. Vieš, proste úplne nezmysly. A fakt som bol ako nasratý, non-stop som bol nasratý. A na základe toho asi vznikol aj hate klub. A tým, že ľudia si tie hate kluby tak strašne obľúbili, že všetci, keď som robil potom ďalší album, Pirát, tak že som mal non-stop otázky, či tam bude hate klub. Furt, proste, že každá tretia otázka ohľadom albumu bola, že či tam bude hate klub. Tak ja, že OK, tak som spravil a potom už sa to tak nieslo, že na každom solo albume je hate klub a dokonca aj na DMSK jednej je hate klub, takže... Takže budú ďalšie. Určite, to bude navždy trvajúca sága. Pokiaľ budem robiť hudbu a albumy, tak budú hate kluby. Je to taká vďačná téma, aj pre mňa. Že sa akože vydrbem, vypičujem sa z týchto... Uľavíš si. No, presne. No, vysypem tie hovna do pesničky. Keď hovoríš o hovnách, tak sa prechádzame na ďalší track. No Signal na fite Smart. Kde som sa chcela opýtať vlastne na zmysluplnosť textov, že dneska veľa ľudí, ktorí napríklad práve vyrastali na hip-hope, tak hejtujú tú novú scénu, vlastne hovoria, že tie texty sú dneska ohovne, že sa nejde do hĺbky, že je to všetko povrchné a napríklad to tvrdí aj veľa ľudí, ktorí rap nepočúvajú, že vlastne kvôli tomu nepočúvajú rap. A chcela som sa ťa opýtať, že či si myslíš, že v dnešnej dobe je tá hĺbka textu ešte vôbec potrebná, alebo či už skôr ide o tú celkovú atmosféru a tak? Ja si myslím, že dnes už je to viac o forme, ako o message. Aj keď robíš album, ako celok, tak podľa mňa tam každý interpret dá aj track, ktorý má len formu a slúži na zabavenie sa, na dobrý flow, dobrý chytlavý refrén, niečo. Ale sú tam aj tracky, ktoré majú message. Proste keď robíš album, tak tam taký track 1, 2, 3 dáš. Fit s Osamejom, Reťaze sú proste... Teraz prejdeme na veľmi hlboký. No a toto presne Záchrannú dušu sú tracky, ktoré sú akože ultra hlbočiny. Takže akože ja dodnes to robím tak, že dám aj message, ale aj sa chcem hudbou iba zabaviť. Že keď ju aj tvorím, tak sa pri nej bavím, alebo vznikne v situácii alebo po situácii, kedy je to čisto o zabave. Vieš, čiže robím, akoby pracujem s tým aj tak, je to balans. No. Mňa zaujalo koncepčne vlastne na tej doske, že po tomto tracku No Signal prichádza pre mňa osobne akoby najhlbšia vec na tom albume. Je to práve track Zachraň moju dušu s Izmandiasom. Prečo si sa rozhodol to takto umiestniť za sebou? Vieš čo, ja tie tracklisty stávam tak, že keď ten album už je hotový, že sa snažím urobiť akoby balans medzi tým, aby tam nebolo, že dlho temno a dlho zábava, len vieš, že snažím sa to prekladať, aby ten album ťa to vytrávanie, viezol. Jak sme sa bavili na začiatku. Presne, musíš vytráviť to, čo bolo moc hlboké na teba, tak sa chceš len uvoľniť a keď po ťažkom dni doješ domov, tak si nepustíš thriller, kde musíš úplne čekovať, ale pustíš si sitcom alebo nejakú komédiu, pri ktorej sa proste len uvoľníš nejakým spôsobom, vieš, že to je to isté, že keď príde niečo temné, zase potom príde niečo veselšie a tak, je to proste husenková dráha. Poďme si pustiť malú ukážku tohto. Byl jsem mu toho, když nad strejdou levitovala jeho duše. Chytili jsme jí včas, sám mám stav, jako by byl namalovaný na stropě v kostele. Byl jsem na druhý straně, nechal jsem tam kus sebe. Ty jsi strejda? Mhm. Som to práve počula u Osťa, ja som to predtým pochopila úplne inak ten track, no, a až tam mi to otvorilo oči. To väčšina ľudí pochopila inak, že si mysleli, že myslí svojho strejdu, ale je veľa ľudí mňa, a to je zase, to sme pri tých ľuďoch, ako vznikali názvy Flow Kmeď a Flow Demort, že to proste povedali ľudia, tak mňa slovenskí reperi mladí začali volať Striko, a z toho vzniklo Striko Separ aj na OG albume. A Milión Plus ma volajú celý, Milión Plus ma volá Strejdo. Vieš, čiže pre nich som Strejda, Strejda Separ a teda rapuje o mne, no.
A Kato, kedy si povedal, všichni končí na drogách, jen my sme na nich začali. Takisto to mám aj ja. Vnímaš to rovnako? Ja som to isté. Ja som už v veľmi skorom detstve sa dostal do styku s týmito vecami. Tým, že som z Dúbravky, ktorá bola v svojej dobe a týchto 90. rokov akoby dosť zahltená týmito záležitosťami a každý, kto chodil von medzi tie baráky, tak sa k tomu dostal nejakým spôsobom. Takže my sme akože presne, jak Kato hovorí, že všetci na nich končia, my sme na nich začínali, tak ono je to veľmi podobne aj s nami, lebo je podľa mňa akože, keď sa dostane dospelý človek do drog, tak sa podľa mňa z nich už nevyhrabe. A my sme zažívali aftre, kedy sme proste boli, že do večera druhého dňa stále hore. Že my sme akože hrotili strašne v nezmysly a ja som strašne rád, že nikto nezomrel. Lebo to miesta mi to tak vyzeralo na tých aftroch, že som mal o niektorých tých ľudí fakt strach. Takže... Tak tu to aj hovorí Izo, že si levitoval nad svojim telom. No ja som si vtedy dal GHBčko, o ktorom som nevedel, čo to je. Ja neviem ani, čo to je. GHB je znásilňovacia droga. To jo, to bolo sa dáva v Bangri možno, v tom filme. Nevidel som Banger, ale dáva sa to dodnes čajkám po celom svete do pitia a potom ich odnášajú týpci barskama, robia sa mi bars, čo? Veľké bacha. Jakoby ľudia si z toho robia srandu, že niekto ti hodí niečo do pitia a že, ako, že to je len taká povera. Ale není, ako ono sa to reálne deje. Samozrejme niečo iné, keď niekto tvrdí, že niekto mi niečo hodil do pitia, preto som sa choval ako kot, že to používa ako alibi. Preto som sa chovala ako dilina, no, pretože som dilina. No napríklad presne, Hector toto presne pekne definoval, že presne takéto výhovorky používajú potom ženy, že preto sa chovala ako minja, lebo sa akože na toto vyhovorila. Ale druhá strana mince je, že ono sa to reálne aj deje. A zažil som niekoľko takýchto príbehov. Mám jednu kamošku, ktorá ako má osobnú skúsenosť s tým, že sa zobudila s modrinami na krku a v rozkroku a tak a nevedela vôbec, čo sa akože dialo. To je proste najhoršia nočná mora. No je, no. A takže to sa akože reálne deje. No a ja som si toto GHBčko dal dobrovoľne, lebo som nevedel, čo to je, samozrejme. A ono to v kombinácii s alkoholom môže spôsobovať zastavu dýchu. No a ja som si to proste jebol na asi 3/4 litra rumu. No a potom ma už našli len na vecku, keď išiel som sa vyšťať a tam už som proste odkvecol. A potom ma len premiestnili do postele, do spálne a tam okolo mňa levitovali a snažili sa ma z toho nejak dostať von. No našťastie sa to podarilo. Poďme sa ale my vytrhnúť tak, ako to ty robíš v postupe v trekoch, tak sa poďme zase vytrhnúť do niečoho pozitívneho. A na treku Flow Kveť, zase na fite Peter Pán. Ma zaujalo, že keď som sa pozerala na Spotify, tak je to vlastne jediný track, ktorý není označený ako explicit content. A ja som si aj prešla celý ten track a fakt tam není žiadna nadávka. No. Vieš o tom? Neviem, ale potom, akože teraz už viem, ale keď som ho písal, tak som to nepísal s tým zámerom, že nech tam není nadávka. Ja nadávky používam veľmi spontánne, že v niektorých trackoch je jedna a už je to explicit vlastne, ale... Mm-hmm. Ale v niektorých proste sa mi stane, že aj není. Mám takých trackov asi 6, kde fakt není nadávka a vyplynulo to tak prirodzene zo mňa. Ja nejsem akoby typ človeka, ktorý sa vyhýba nadávaniu len preto, lebo akože veď to počúvajú aj deti, alebo nepatrí sa to, že ja to mám piči proste. Ja tieto slova používam veľmi prirodzene, že sú ľudia, ktorí vidí, že nadávajú akoby takým tým spôsobom, že ti to je až nechutné, že ale keď to proste z človeka vyplýva akoby prirodzene, ja si myslím, že za to sa netreba hanbiť. Aj ľudia, ktorí ako vulgarizmy označujú za niečo primitívne alebo podobne, tak keď stúpiš na klinec, tak nepoješ do frasa. No si zapičuješ proste, vieš. Takže podľa mňa nadáva úplne každý, len niektorí ľudia na verejnosti sa tvária, že to je niečo ako, že Ježiš Mária. Bo ťa musí fakt ako vyburcovať tá situácia. Jasné. Že ja moc nenadávam, ale je pravda presne, keď mi niečo spadne na hlavu, alebo no, tak tiež jasné, si zakľajem. No jasné, tak nepovieš, proste sakriš, vieš. Poďme ešte na ďalší track Sunset. Najväčší hit vlastne aktuálne z tohto albumu. Sice už vychádzal skôr, takže aj to ovplyvnilo tie views. Akože určite, ale on má myslím, že na YouTube okolo 3 miliónov a na streamovacích službách má tiež vyše 3 miliónov, možno 4 už aj, neviem, fakt to má, že extrémne čísla dokopy. A je to tým, že je to taký ten nemecký deep house-ový vibe-ík,
ktorý ľudí baví, že to si možno našlo aj takých poslucháčov, ktorí by si nevypočuli boom-bapový rap, mm-hmm. alebo nejaký taký ten klasický, ale vypočujú si to, pretože je to presne track, ktorý si pustíš aj v beach clube, vieš. Že možno preto to má takú obrovskú cieľovku. A zaujímavé spojenie s PTK-om, kedy si na neho prvýkrát natrafil? Dávno, dávno, keď on robil ešte také tie drum and bassovo trapové nakladačky extrémne. Mal také obdobie, že ľudia to aj dosť hejtili jednu dobu zo začiatku. To má podľa mňa, že každý. Že ty musíš prejsť. Mm-hmm. Lebo keď vznikne nový interpret, ako keby, vznikne. Dostane sa do povedomia, tak vždycky musí prejsť sitom poslucháčov. A to sito je strašne nekompromisné. Preto není ačkových reperov 60 tisíc, ale 10. Lebo akoby veľa ľudí to v tom bode nezvládne. Obstoja len tí najsilnejší. Presne tak, ktorí si sú istí a vedomí tým, že čo robia, jak to robia a sú spokojní sami so sebou. A ako on prešiel tým sítom a vidíš dneska, myslím si, že o tom rebríčku, o ktorom sa bavili, čo robí Ruka hore, tak je v ňom pravidelne, takže za Českú republiku. Takže PTK super. A hlavne to super týpek. Ja som vlastne akože spoznal. Osobnostne. Hej, ja som ho spoznal vlastne až na natáčaní klipu, takže viac osobnostne. Strávili sme tam spolu 2 dní a je to fakt akože pičus, jak my, je to super, mám ho rád. Však si vravel, že sa deti možno aj večer vychytať, nie? Ideme, hej, dojde asi takže dneska nás felíte. Pozrie, takže hej, sa kamošíme sa. A poďme na outro, kde máš na fite Alana Murina, je to rozlučka s Doskou. A takto na záver rozhovoru má zaujíma, že je pre teba náročné stále hľadať nové témy nejak na album, alebo ako to máš? Presne preto sa na albumoch vyskytujú u mňa v posledných rokoch aj tieto party veci a tracky, kde fakt ukazujem len flow alebo nejaký dobrý refrén alebo niečo, lebo keď máš 500 spoluprác a 11 albumov, tak ako tam reálne už všetko si povedal akéby o sebe, vieš, keď sú to také tie osobnostné veci, ktoré ľudia majú radi, vieš, a také tie hlbšie veci. Tak ako keď som to povedal na Bulldozeri, na Pirátovi, na Pancieri, na OG, na tom, vieš, medzi tým na DMS-kách, tak fakt to mám repovať znova, vieš. Čiže témy, ktoré sa dajú recyklovať, sú reprezenty, party tracky a možno nejaké motivačné a hate kluby. Hate kluby. To sú veci, čo sa dajú proste recyklovať, pretože to vieš poňať stále z iného uhla. Alebo iným spôsobom. Ale keď rozprávaš o niečom konkrétnom, osobnom, čo sa ti stalo, tak to nepovieš dvakrát inak. Povieš to tak, jak to bolo. A keď už som to povedal, tak to nebudem rozprávať znova. Čiže ako nájsť tému, ktorú som ešte nerepoval, vieš, takú tému, jak bola Tepláky. Že predtým proste o Teplákoch neviem, či mal vôbec niekto pesničku, potom viem, že bola, neviem, či to bolo pred alebo po. Ale bola nejaká česká skupina, Kule si dám doprava, Tepláková souprava. Ale to nebolo akoby čisto. O Teplákoch sa mi zdá, neviem, ja tú pesničku úplne nepoznal, len viem, že taká nejaká existuje, ale ja som spravil akoby hymnu o Teplákoch, vieš, že to je fakt originálne, ako keby, a takýchto trackov ťa nenapadne veľa, že repovať, mm-hmm. vieš, že repovať o čom, že o stromoch, alebo o čom, o rybičkách, vieš. Taká ukrajinská reperka repuje, že rybky za sklom, asi o akvárku, a je to fakt super. Tak to je halus, no. Ale to je presne to, že to ťa musí hitnúť a napíšeš to hneď, že ty kokuť, že aká vec. Ale akoby není úplne jednoduché repovať o čomkoľvek, a z čoho vieš spraviť tému tak, aby to bola aj dobrá pesnička, vieš. Že ako môžeš si povedať, že tak budem repovať o kamere, ale napíšeš o nej dve slohy, refrén, tak aby to bolo, že super. Vieš, že možno keby si bol v nejakom hodne dobrom múde, tak môže sa stať. Jasné, ale jasné, ale ako príklad to uvádzam, že jasné, môže z toho vzniknúť super pesnička, nehovorím, že ne, ale ako nájsť inšpiráciu takú, aby si repovala niečo nové, čo niekto ešte nerepoval. Tak teda reťaze, vieš čo, taký si vlastne zobral nejakú vec. Hej, áno, áno, ale to ťa musí hitnúť. No. To musí prísť, že aha. Vieš, a to tiež vzniklo tak, že proste tá reťaz na tom krku a teraz som si tak uvedomil, že, ja, že mám reťaz na krku a že aj pes môže mať reťaz na krku a je to úplne different shit, ty kokot, vieš, že ja mám takúto reťaz, ale ten pes má chudák hrdzavú a nemôže sa pohnúť a je tam dojebaný na nej a tam to vzniklo, ten nápad celý. Takže tak. No a čo tá vaša túr?
Naša túr je aktuálne už v procese. Mali sme teraz posledne Banskú Bystricu vypredanú. V Ministry of Fun sme hrali, kde to bolo. Mám spravenú videoprojekciu, ktorá je zladená so svetlami. Uh-huh. A na tej projekcii a svetlách sú len biele, zelené a fialové svetlá. Žiadna iná farba tam nezasvieti. Som sa dneska zladila do kadru. Hej, perfektné. A celé je to postavené na tom, že vlastne aj Smart ako DJ, keď pustí track, tak spolu s tým trackom na LEDku pustí obraz. Uh-huh. A každý track má svoju vlastnú projekciu a je to strašne super a v Ministry of Fun sa to dá strašne dobre urobiť, lebo tam je všetko na to potrebné. Takže snažíme sa teraz to urobiť aj tak, aby na zástavkách, kde je k dispozícii veľká LEDka a svetla a tak, aby to proste vyvolalo v tebe aj vizuálny, nielen audio zážitok. Takže show. Tak. A čo sa týka Českej republiky, tak máme veľký krst v Sasazu v Prahe 26.5. tuším. Mňa bavilo, ako si komunikoval s tými fanúšikmi, vieš, že keď si im dával tú anketu, že prečo nemôžu doraziť. Hej. Je úplne vidieť a cítiť, že je doba, aká je, pretože ja som pravdu povediac nezažil asi ešte túr, ktoré by pred jeho začiatím nebolo vypredané z väčšej časti. Mm-hmm. Až ten COVID to až potom spustil, no, nie? No a COVID presne spustil tieto záležitosti a vlastne teraz je to tak, že už som na túr a ešte stále máme lístky. Jakoby, mm-hmm. Že to je vec, ktorú zažívam ako keby v tejto mojej novodobej ére prvýkrát. Takže uvidíme. Lístky sú, dojdite do Sasazu. Super, určite dojdeme, dojdite aj vy. No a ja moc ďakujem, super, že si dorazil. Ja ďakujem. Nech sa ti darí a budem sa zase tešiť niekedy na budúce. Ďakujem. Ajoj. Díky, čau. Perfekto, zamiňu.